Súhlasím s priznaním titulu magister a s vykonaním promócie. Prosím vás, vaša honorabilita, vážený pán promótor, aby ste podľa platných poriadkov a zvyklostí prijali od absolventov promočný sľub. Vážení absolventi Fakulty manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave, kandidáti na titul magister. Položením ruky na žezlo rektora ako symbol našej akademickej obce, symbol jej práv i povinností, pred týmto slávnostným zhromaždením sľúbte na svoju česť a svedomie, že hodnosť magistra, ktorú vám dnes udeľujeme, zachováte bezúhonnú a nedotknutú. Vzdelanie, ktoré ste získali na Univerzite Komenského, budete naďalej prehlbovať a uplatňovať v praktickom živote. Vedecké poznatky budete uchovávať a rozširovať nielen na vlastný prospech či získanie osobnej slávy, ale aj na prospech celého ľudstva. V duchu poslania Univerzity Komenského budete po celý život šíriť myšlienky humanizmu a demokracie. Budete si ctiť slobodu, pravdu a spravodlivosť, riadiť sa svedomím a pocitom zodpovednosti za svoje skutky. Sľúbte, že Univerzitu Komenského v Bratislave a jej fakultu manažmentu uchováte vo vďačnej pamäti a vždy budete podľa svojich síl podporovať jej činnosť a záujmy.